No čo to je? Dafinko, Dafi. Poď sem, Dafinko, poď sem. Poď sem. Dobre, môj. Dobre. Poď sem. Ale no prestaň. To čo je? Ty si to. No poď sem. Poď. Ježiš, ale jaj. No poď sem. Poď. Ideme. Poď. Kde si? To je gunkač riadny. No čo, cyklista? Dobre? Zvládli sme takú túru veľkú. Čo? Tu sa pozri. Aj psíško to zvládol. Kde je? Tu je za mnou. Hobore. Dobre, hobore.